Dobrý deň, pani Nguyenová. Som učiteľka slovenčiny a matematiky. Ponúkam doučovanie pre vietnamské deti po škole. Dobrý deň, koľko to stojí? Hodina stojí 15 eur. Doučovanie je dvakrát týždenne, v pondelok a vo štvrtok od 15. do 16:30. Rozumiem, môj syn potrebuje pomoc so slovenčinou. Výborne, môžeme začať budúci týždeň. Potrebujem iba telefónne číslo a meno dieťaťa. Dobrý deň, pani učiteľka, ako sa má moja dcéra v škole? Dobrý deň. Vaša dcéra je šikovná, ale musí viac pracovať na slovenčine. Má problém s gramatikou. Rozumiem, môžete jej pomôcť? Áno, môžem ju doučovať. Odporúčam 3 hodiny týždenne. Budeme sa sústrediť na čítanie a písanie. Ďakujem. Kedy môžeme začať? Môžeme začať už tento týždeň, v útorok. Dobrý deň, moje dieťa je choré a nemôže prísť do školy dnes. Ďakujem za informáciu. Čo má dieťa? Má teplotu a bolesti hlavy. Dobre, potrebujem lekárske potvrdenie, ak bude chýbať viac ako 3 dni. Pošlite mi ho, prosím. Áno, pošlem vám ho zajtra. Ďakujem. Želám vášmu dieťaťu skoré uzdravenie. Dobrý deň. Chcela by som s vami hovoriť o správaní vášho syna v škole. Dobrý deň, je nejaký problém? Áno, váš syn často vyrušuje počas hodiny a nespolupracuje s ostatnými deťmi. Je hlučný a nepozorný. Prepáčte, budem s ním o tom hovoriť doma. Ďakujem. Myslím, že ak budeme spolupracovať, jeho správanie sa zlepší. Môže byť veľmi šikovný, keď sa sústrejí. Dobrý deň, chcel by som vedieť, koľko stojí doučovanie a strava v škole. Dobrý deň. Doučovanie stojí 15 eur za hodinu. Strava v školskej jedálni je 3 eurá za deň. To je 60 eur za mesiac. Môžem platiť mesačne? Áno, môžete platiť na začiatku každého mesiaca. Môžete platiť v hotovosti alebo prevodom na účet. Ďakujem za informácie.